prvú pesničku. Budeme to tak robiť, že to bude na želanie, koncert na želanie. Dobre, rodičia. Idem k Radkinu Vockovi. A Radko si vyberá, Radkin Vocko si vyberá pesničku, ktorú? Klopedážnik. Môžeme? Klopedážnik? Môžeme. Takže, klopedážnik ide. Pesničku vyberať Jedinkyná mamička. A filmu. Pesničku, mi sa strašne páči. Osa a fialvočka. Môže byť? Osa a fialvočka, pán učiteľ. Ja som to troška teraz pomenila. To, čo ste chceli povedať. No môžeme. Pięknie,
Halvočka a Lackovej maminke sa asi páči pesnička, keď sa tak na ňu pozerám, na T. Trpaslíci v Makovici, dobre si to myslí. Dobre si to myslí, pán učiteľ. Trpaslíci v Makovici. F-dur, pán učiteľ. Môže, vieme všetci trpaslíci v Makovici? Môžeme? Aj Majko? No, dobre. Môžem si aj ja vybrať, pán učiteľ. Vieme pesničku Christian Blues, ktorý vieme, zaspievame. A je niekto, kto nevie? Ani vieš? Vieš? Takže Christian Blues, pán učiteľ. A ideme na blues. Christian Blues.